Nachádzame sa v galérii Slovenského rozhlasu na výstave Slovenská medaila 2020 až 2025 s podtitulom 35 rokov Združenia medailérov Slovenska. Veľkorysý priestor tejto galérie nám umožnil veľkorysú inštaláciu a prezentujeme tu 35 autorov spolu s 400 dielami. Je to naozaj zaujímavá inštalácia, ktorú sme budovali v dvoch líniách. Na jednej strane sú to členovia združenia aktívne činní so svojou medailérskou tvorbou a komornou plastikou. Na druhej strane je to línia, ktorá istým spôsobom dokumentuje 35 rokov združenia, kde sme vystavili aj diela niekoľkých ikonických osobností medailérskej tvorby. Medaila je jedno z najstarších umeleckých médií a vlastne za tie stáročia od svojho vzniku prešla veľmi zaujímavým vývinom, ale hlavne v poslednom polstoročí veľmi výrazne pozmenila svoju podobu. Dnes to už nie je ten klasický objekt s záverzom a reverzom kruhového tvaru, ale nadobúda nové podoby, nové materiály, nové spracovanie a samozrejme i to posolstvo, ktoré medaila vždy niesla, v súčasnosti je ďaleko aktuálnejšie, nadčasové, širšie a rozvíja sa vo veľmi zaujímavých symbolických a metaforických rovinách. Výstava sa koná v septembri-októbri 2025 a v tomto istom čase prebieha kongres FIDEM, medzinárodná výstava medailérov v Mníchove. Za Slovensko boli zastúpení 14 autori a je veľmi zaujímavé, že viacerí reagovali na hlavnú tému FIDEMu, ktorá tentokrát bola vypísaná ako korene, mýty. A vlastne táto téma umožnila autorom siahnuť do hlbokej tradície vlastného národa a prezentovať tie základné korene, ktoré identifikujú jednotlivé národy Európy a celého sveta. Som veľmi rada, že sme mohli tento kongres navštíviť a vlastne ako účastníci kongresu sme sa zúčastnili aj prezentácie Slovenska na prednáške, kde bola predstavená jedna z najvýnimočnejších osobností slovenského sochárstva, slovenského šperkárstva, ale hlavne slovenskej medailérskej tvorby, pani Erna Masarovičová. Veľmi zaujímavé medzinárodné sympózium, ktoré tiež prebieha v tomto čase, takže sme na túto výstavu pozvali aj účastníkov sympózia, ktorí vlastne môžu porovnávať tvorbu slovenských autorov s vlastnou tvorbou a tvorbou kolegov vo svojich rodných krajinách. Som veľmi rád, že sme mali tú možnosť prísť aj do Bratislavy. Som rád, že bolo možné im ukázať túto výstavu, ktorá skutočne stojí za to, aby ju mohli vidieť aj ľudia zo zahraničia. Mám v pláne ich zobrať do auta a trošičku ich aj previesť po okolí, aby ten dojem predsa len svojho pobytu bol ešte aj o tom našom Slovensku. Ďakujem. Já jsem velice vděčná tady organizátorům výstavy, že jsme měli možnost si přijít podívat na výstavu. Je to v úžasném prostředí, prostory, takže trochu závidím z pozice vlastně českých medailérů, že my možná takovýhle možnosti si neumíme vytvořit.
A tak mám i takový jako nápad, návrh, nevím, jestli by padl na úrodnou půdu, že bych strašně ráda nějakou spolupráci navázala, ať už s českými medailéry nebo třeba i se spolkem sochařů, protože bychom si mohli vyměňovat prostory, vyměňovat, já nevím, kurátory a podobné věci. A jinak to teda byla úžasná inspirace, příležitost, tak jako každá výstava, každá prezentace vždycky vlastně to mozaika autorů, že, jejich pohledu na svět. Ještě obohacená teda o ty výklady vlastně těch autorů, takže mě to dalo hrozně moc. Po pierwsze chciałbym serdecznie pogratulować organizatorom za tą wystawę. Słowacja ma bardzo dobrych socharów. Gratuluję wszystkim i cieszę się, że na tej ekspozycji mogłem zobaczyć pracę dwóch socharów, których już wcześniej, 20 lat temu poznałem. Gabrielę, teraz niedawno Milana Lukacza. I widzę ich pracę tutaj. I te prace wszystkich mają dużo siły, mają piękne idee, są świetnie wykonane technicznie i mają takiego w sobie oryginalnego ducha. To jest nowoczesne, absolutnie nowoczesne i jest odpowiedzią na te czasy. Jestem tutaj z powodu sympozjum w Kremnicy pierwszy raz w życiu i też cieszę się, że poznałem innych. Myślę, że ta nasza znajomość będzie jakoś realizowana w następnych ekspozycjach, a za tą ekspozycję bardzo dziękuję. For me, it's really interesting to see how all these authors are so different and use so different kind of materials, forms, compositions, and how like the metal transforms in a sculpture, little sculpture, and like different dimensions. All the sculptures are wonderful. Some of them I already know from the FIDEM congresses. I have the luck to see contemporary Slovakian metal art exhibition in Portugal, organized by the Portuguese men several years ago, maybe 12. So I knew a little about your work, but it's really amazing. It's really amazing. The modeling is so expressive, perfect technique, super, super. We are really delighted and grateful to be here. Thank you.